Zažite tú najlepšiu zábavu ešte raz. Na vaše želanie zaraďujeme do vysielania ešte raz to najlepšie z konca minulého roka a začiatku tohoto. Senzi Silvester 2021 s Otom a Petrou a množstvom skvelých umelcov a zabávačov ešte raz. Už tento štvrtok, 6. večer od 20. hodiny a hneď na druhý deň, v piatok 7. januára, zažite ešte raz úžasný novoročný koncert Petra Stašáka a jeho hostí pri príležitosti jeho životného jubilea. Ešte raz. Ešte raz. Tento štvrtok a piatok v televízii Senzi. Senzi Silvester a novoročný koncert Petra Stašáka. Pretože tí najlepší umelci zo Slovenska sú samozrejme iba na Senzi. Iba na Senzi.